Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som doktor Mundi a ja som v Bratislave u sestry. Hej, ľudia, ak vy máte sestru, vy ste vyhrali v lotérii, hej, lebo sestra vás naučí najviac toto, že čo je láska. Hej, ak náhodou nemáte sestru, tak určite máte mamku, tá vás naučí, čo je láska. A ak nemáte mamku, tak určite máte aspoň vychovávateľku a tá vás naučí, čo je láska. Hej? Čiže ženy vo vašom živote vás vždycky naučia, že čo je láska v tom danom okamihu, hej, vývoja ľudstva, lebo láska je nekonečná, má veľa foriem, ale v tom danom čase a priestore, hej, tá láska sa nejak musí proste stelesniť, prejaviť a nejakým spôsobom komunikovať. Takže kamaráti, kamarátky, ja som taký vďačný, hej, že mám sestru, ktorá ma vlastne naučila, čo je láska. Hej, a jak ma to naučila? No proste, kúpila mi také, to sú cédrové oriešky, hej, a ja toto kalujem. A pri každom si hovorím, táto je aké dobre, tá sestra jednak vie, čo mám rád, a jednak, že je to zdravé, hej. Keď neviem, či viete, čo sú cédrové oriešky, to sú kde zo Sibíra, z nejakých šušiek vylúpali, proste nejakí Sibirčania alebo veveričky im pomáhajú. To ešte aj moja babka, čo verí, že v Anastáziu toto číta, hej, že jak má vyzerať ideálny svet, také vymyslené blúdy. Tak ešte aj moja babka hovorí, že cedrový olej, že to je dobré na všetko. Čiže ja by som vám teraz zbytočne hovoril, na čo všetko to je dobré, keď to je fakt, že dobré na všetko. Každopádne je to veľmi vyživné a mne to chutí, hej. A toto je pre mňa láska, hej. Ale láska by nebola láska, keby išla len z jednej strany, hej, že takto dáva a takto proste to len konzumuje. Čiže, teraz vám fakt poviem, že čo je láska. Láska je, že ja tiež viem, čo má rada moja sestra. A to je tento kokosový olej. A ten som jej ja doniesol z Ljubljany. Hej? A ten olej na Slovensku nedostať. Hej, to ja som doniesol zo Slovenska. Takisto ako tieto cedrové oriešky nedostať v Slovensku. Hej, tie dostať len v Bratislave, v obchode Vitarian. Čiže, kamaráti, kamarátky, toto je moja odpoveď na to, čo je láska. Láska je to, že vy ponúknete tomu druhému človeku toto, čo on alebo ona nemôže sám mať. Hej? Čiže ja doniesem mojej sestre ten konkrétny olej z kokosov, ktorý tu nedostať, a ona mi daruje to, čo nedostať v Slovensku, a to sú tie cédrové oriešky. Kamaráti, kamarátky, lepšia definícia lásky. Ak ju máte, tak ju rešpektujem, ale ja si myslím, že toto je dokonalé. Ahojte, doktor Mundi.